Ticho bože, je výprava, kulturisti. No, my sa takto tu zabávame, máme tu originál taký jeden špeciálny tanec, sa volá, že čapáš. Každý každého čape a by vedel, že je tu. Kapela, keď začne hrať drum and bass alebo že house, no to nie také tance, sú originál. Sú moderné tance, len sa prerobili do novej melódie, vieš. A teraz ti ukážem, aké mám papuče. Pozri sa, originálky, vidíš ich s krídielkama. No a to sú presne také, jak v 15. storočí prišiel Čavo z Talianska, čo Šiku Mežu podopieral a Eiffelovku montovali, ich partia. No a on prišiel tu a doniesol zábavu a sa volá, že vedecko-obchodné transakcie. Že kto vymyslí najväčšiu Dumu? Takzvaná Duma Bratislavská alebo Duma Košická. Rozumel si ma? No a my toto riešime a to je naša zábava. Nechcel by si kúpiť, prosím ťa, pekne podvozok z motorového člna s kolesama. Napríklad, hej, pochopil si. A to je naša zábava. Keď sa ti to nepáči, tak si daj čapáš sám.